Počas uplynulých dní si prihlásení občania mohli prísť pre potravinovú pomoc. Skladové priestory sa nachádzali pod obchodným domom Družba. Bolo to pre 1500 občanov, ktorí majú nárok na túto potravinovú pomoc, ale zapísať sa na mestskom úrade bolo 800 ľudí, čiže pre týchto 800 ľudí sme objednávali tú potravinovú pomoc. Okrem hladkej múky sa rozdávali aj tri druhy bezvaječných cestovín. Ich odovzdávanie sa zaobišlo bez dlhých radov, konfliktov a hádok. Som videla v televízii v Prešove, to bolo hroza. No a tu vidíte, aj poliši stali a nič. Každý kľudne ide, jeden zobere, ide, hej. Dobre zorganizované. Mesto v spolupráci s komunitnými pracovníkmi, aj s pracovníkmi z aktivačných prác, bolo všetko tak zabezpečené, aby ten priebeh bol hladký. Zapísaní občania, ktorí si prišli pre trvanlivé potraviny, boli napokon spokojní. Napriek menším pripomienkam sa potravinová pomoc v predvianočnom období určite zíde. Aspoň za tých 35 rokov, čo mám odpracovaných, aspoň niečo dali. Len, že nedávali tú múku tak aj biberovú alebo hrubú, ale len čistú hladku. No tak z čistej hladke všeli niečo sa nedá také zrobiť, no ale ďakujeme aj za to. Krehké obály sa mohli poľahky pri manipulácii roztrhnúť. Riešenie sa však nájde aj v takomto prípade. Možno nejaké jedno, dve vrecká múky tam boli poškodené, čo som si všimla, ale tak budeme sa vlastne dotazovať, možno, že by sa to dalo poriešiť ešte. Dlho očakávaná pomoc teda nielen dorazila. Podstatnejšie je, že rozdeľovanie prebehlo bez väčších komplikácií.